Tak dneska sa pozrieme na rekonštrukciu pamätníka hrdinov sovietskej armády. Koľko tu práve prebieha táto rekonštrukcia, že uvidíme. Čo je dôležité povedať, že po ľavej, aj po pravej strane boli také veľké tuje, ktoré už tu nie sú, ale budú nahradené výsadbou, kvetinovou výsadbou, čiže to bude veľmi pekné, respektíve také, ako to bolo voľakedy dávno z archívnych fotografií. Ideme pomaličky hore. Blížime sa k pamätníku. Niečo kolosálne. Ako zdá sa, že nedá sa pršať, ale teraz čas. Strana smerom tajalto. Žiada si to rekonštruovať. No a prech sme tu, tak sa prejdeme aj pamätníku rumunskej armády. Sú práve tela rumunských vojakov. Málo kto vo zvolenie vie, že sa to tu nachádza. Respektíve nevedia si to predstaviť, kde sa to nachádza. Ale je to také zákutie. No, môžeme sa aj z tejto prejsť. Tak, ešte prejdeme, tak ako aj na sovietskej časti, tak na tejto rumunskej je zvlášť vchod. Aj ďal to zvlášť
sa dá ísť. Samozrejme, tu keď má výzdoba jednej z druhej strany. Tak. Teraz si ešte prejdeme trošku vrchom. Môžeme si, keď sme už tu, prejsť aj ukázať si jednu zaujímavosť vo Zvolene. A to je prírodný cintorín, o ktorom sa taktiež málo vie, ale keď sme už tu, tak vám ho ukážem. Sedí, takže nebudeme ho vyrušovať, ale poď, state tu sa môžete dať do zemi pekne pochovať. Prírodný, preto je prírodný. No, vrátime sa naspäť cez rumúnsku časť vojenského cintorína. Ako je vidno, je to rozsiahly areál. Netreba rozhodne zabúdať na to, prečo to tu je a čo všetko tomu ďalšie hroby. No. Samozrejme. Ďalej však na okolo. Tam v popredí je klasická časť civilného cintorínu. Ale tu ešte vtedy. Nechcem hovoriť extra nahlas, lebo predsa len nejaká tá pamiatka zosnulých. To si tu aj oné lašky zabudol. Tak, aj tu sú ďalšie. Ideme sa ešte tam ďalej trošku. Naozaj, ako vidno, veľký areál s množstvom zákutí.
ideme dole tou rumunskou časťou. Ktorá je vlastne svojím spôsobom prepojená chodníkami. Ako je tu vidno, tu sú tie veľké tuje, vlastne takéto veľké tuje, ako tu boli vlastne tam na tej strane, kde už teraz sú vlastne vyťaté, ale uvidíme, ako to bude všetko vyzerať. Pozrieme, tu sú ešte ďalšie. Tak, ústredný vojenský. Cintorín rumunskej armády. Pekne ešte. Môžeme prejsť vnútrom. Ešte trošku. Trošku sa prejdeme. A vidíme. Ideme na sovietskej strane. Škoda, že nie sú tu žiadne vlajky na stožiaru. By si to v tomto období patrilo, keby to tak bolo, ale už no. Ešte sa tuto potom ideme pozrieť trošku, tú stranu. Toto tu máme. Je to ozaj v žalostnom stave. A to nie len teraz, ale už x rokov. Žele. Večná sláva hrdinom. Nie len v našom jazyku, ale aj v azbuke. Na tú dobu, aké krásne. Pamätné tabule. Ideme von, ešte tam si pozrieme pravú stranu trošku. Zaznal stále, no ale čo už.
zastavíme a ukončíme dnešnú prehliadku vojenských cintorínov. Tu zastaň pútnik, zdvihni hrdlo hlavu na križovatke našich slovanských ciest. Než spolu s nami toho rodu sláva, slávu, zastavu slobody, čo dotýka za chvíľu.